Čo je to poligamia? Čo ti rúbe? Čo mám na to povedať? Neviem. Naozaj. Aspoň trošku kreatívny. Poligamia. Ty vole, niečo z biológie. Niečo z bunky? Trebárs. Rastliny alebo živočíšnej? Živočíšnej, tak. Čo je to poligamia? Prosím vás, toto náskať. Počkaj! Ďalej, poď. Neviem. No tak skúsi tipnúť. Netuším. V ktorom si ročníku? Nemám aspoň možnosti v 3. Tak to si musíš tipnúť aspoň. Ale no tak. Poligamia, neviem. Netuším. Tak máš možnosti, bude to vláda v nejakej moslimskej krajine, jedlo alebo mnohoženstvo. To prvé. Vláda v nejakej moslimskej krajine? Áno. Dobre. Mnohoženstvo. Čo to znamená mnohoženstvo? Že muž má... Akože je niekde veľa žien, alebo čo? Nie, že muž má viacej žien. Tuším, že je to postihnutie človeka, ale neviem v čom konkrétne. Neviem, Postihnutie človeka? Negramotnosť tak asi, predpokladám, no. Niečo s geografiou. A čo? Čo konkrétne? Niečo s ľuďmi. No, skús to nejako rozvinúť. Čo si myslíš, že to je? Čo to je? Asi neviem. Asi neviem. Skús si tipnúť. A ako sa to? Ešte raz to prečítam. Poligamia. Poligamia. Je to nie, keď má muž viacero žien? A odkiaľ to vieš? To ma len tak napadlo teraz. Myslíš si, že je to pravda? Možno. A ty by si chcel mať viacero žien? Áno. Nie, nechcel. Dobre,